Vámako, členom Zdenca. Takže teraz najprv bude tá akadémia, aj keď trošku si tu posedíte dlhšie, no ja myslím, že ňou budete banovať. A potom by nasledovala tá naša schôdza, proste, že by sme si povedali niečo. A tak potom nakoniec ešte by bolo také krásnejšie pohostenie, no. Tak ešte raz vás čo nás všetkých vítam. Drahé členky, členovia Spolku svätého Ruženca, nakoľko Svätý Otec vyhlásil 10-ročie duchovnej obnovy, pri tejto príležitosti sme pripravili krátku akadémiu, ktorú spolu s modlitbami venujeme našej Matke za jej veľké milosrdenstvo a veľkú pomoc a lásku k nám. Panna Mária je vlastne mostom medzi nebom a zemou. Ona vždy verila Bohu a túto dokonalú vieru chce naučiť aj nás. Verila Bohu i vtedy, keď musela priniesť na svet Syna Božieho v maštáli. Verila Bohu i keď o všetko prišla a utekala so synom pred hnevom Herodesa do vyhnanstva. Verila mu i keď videla Božieho Syna v smrteľných krčoch na kríži, i vtedy, keď sa zdalo, že celé jej dielo je v troskách. Verila mu i po na nebe vstúpení, keď ostala sama a žila v cirkvi ako jednoduchá veriaca. Panna Mária je nám vzorom, ako plniť voľu Božiu. Boh od Panny Márie niečo chce a ona mu odpovie vždy áno. A to tak od zvestovania až po Kalváriu a od zmrtvých stania až po na nebo vzatie. Boh je pre ňu ten, od ktorého má všetko svoje jestvovanie. Stvoril všetko z lásky, má ľudí rád, uzavrel s nimi zmluvu lásky a verne plní svoje prisľuby. Boh postavil Pannu Máriu na čelo cirkvi ako bojovničku a pomocnicu v boji s modernou neverou a ateizmom. Panna Mária bojuje. Zjavuje sa malým deťom a cez ich nevinné čisté dušičky vyzýva ľudí k pokore, úprimnej modlitbe, láske v Boha a Ježiša Krista. Od roku 1830 sa Mária zjavuje po celom svete. Napríklad Lourdes, Fatima, aj naše malé Slovensko bolo viackrát obdarené jej zjaveniami. Mária prichádza s veľmi jednoduchým posolstvom. Ľudstvo sa odrodilo Bohu a zariadilo sa na zemi po svojom. Následky všetci vidíme. Sú nimi rôzne ekologické katastrofy, stupňujúce sa násilie, vojny, totalita, hrozba nukleárneho konfliktu. Takto nemožno ďalej pokračovať. Jedinou cestou na zmierenie a vyriešenie všetkých týchto problémov je modlitba, pokánie a obeta. Čím menej ľudských utrpení má cirkev, tým nech viac sa zverí Márii a jej synovi. Kto sa k nej modlí, Krista nezradí. Oh
Ruženec držím v rukách a šepkám zdravá si. Pred matkou kľačím sama, dozneli otrasy, srdcia sú jedna rana, ešte sa nezdvihli. Zdravá z milosti plná, zborové vydýchli. Tlmiac i dychu chvenie, bojím sa zdvihnúť zrak. Lupieno krehkej trávy, národ môj, plachý vták. Chladno je vonku, matka, svet je tak studený. Chvíľočka šťastia krátka, kvet moru hodený. Modlím sa veľmi rada, tie skromné zdravasy. Srdce v nich pokoj hľadá i silu nájde si vždy znovu k tebe kľaknúť, vyznať sa z ľudských vín. Hoď hlboko sme padli, nás bolí mrzký čin. Prosím ťa, matka moja, svojku nám obrať zrak. Búrky sa na nás stroja a ľud môj ako vrak bez tvojej zhynie lásky. Len teba, matka má. S ružencom v dobách ťažkých ti prosby predkladá. Najväčším pravokamom pre každého je matka. Pomôže, poradí, poláska, pritulí. Keď svetielka rokov zhasnú, ruka znehybne, Pán nám posiela našu druhú matku, ktorá nás k sebe privinie. O jej pomoc prosia aj naše deti v senke po tvoju ochranu. Príjmi, matka, Mamička a otecko nám zomreli. Nemáme nikoho, ale len vydrž, Veronika. Veď máme ešte druhú, nebeskú matičku. Ona nás neopustí a isto nás príjme pod svoj plášť. Miško, tak poďme rýchlo k mamičke. Mne sa chce spať. Veronika, veď naša nebeská mamička je tu. Pozri, poprosme ju, aby aj nás vzala pod svoj plášť. Pomodlíme sa. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Že nás neopustíš, Matička naša. Poďte, milé deti, aj vy pod môj plášť. Pod tvoju ochranu udívame sa, Svätá Božia rodička, pred nami našimi nepovedaj podľa našich, ale z každého nebezpečenstva
meradlo. Každému odmeria čas, vymedzi cestu, vedie jeho kroky životom. Je veľa mladých ľudí, ktorí sa zrieknú všetkého, čo dáva život a svoj mladý život odovzdajú do rúk nášmu najvyššiemu. Odoberanie do kláštora je naša ďalšia scénka. Pane Bože, pomôž mi, aby som všetko trápenie, ktoré na mňa posielaš, vedela len z lásky k Tebe znášať. Ale zvlášť prosím ťa za svoje deti. Zachovaj v nich vieru v Teba, zachraň ich od zlého, skazeného a nemravného sveta. A keď zošleš na nás nejaké trápenie, daj nám, o Bože, sily, aby sme vždy vedeli povedať, nie, Pane, ako ja chcem, ale ako Ty, Pane. Oče náš, ktorý si na nebesia, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Anička, kde si tak dlho? Ostatní už spia a ty si nevykonala ani večernú modlitbu. Ja som si už vykonala, mamička. Len ťa chcem o niečo poprosiť. No tak len pekne povedz, Anička. Vieš, mamička, ja som sa rozhodla zasvediť svoj život Ježišovi Kristovi a vstúpiť do kláštora. Prosím ťa, mamička, daj mi na to svoje požehnanie. Choď, serenka moja, keď si vyvolila za ženicha svojho spasiteľa. Dobre, mamička, tak ja si už idem pobaliť veci. Môžeš, Anička, ja ti pomôžem. Vydala mamička, vydala cerušku, vydala do kláštora. Keď ju vydávala, tak jej povedala, drž sa tam, dcera moja. Keď ju vydávala, tak jej povedala, drž sa tam, dcerka moja. S Bohom buďte mati, s Bohom buďte bratia, s Bohom celá rodina. Pre mňa život nový v Pánu Ježišovi teraz sa už začína. Pre mňa život nový v Pánu Ježišovi teraz sa už začína. V kostolíku malom kľakla pred oltárom Deva milujúca čnosť. Sľúbila chudobu, sľúbila čistotu, sľúbila aj poslušnosť. Sľúbila chudobu, sľúbila čistotu, sľúbila aj poslušnosť. Ten oberný oltár prežiaril sestry tvar duchom lásky pokoja. Radosť ranie za ňou, úsmev stal sa zbraňou každodenného boja. Radosť ranie za ňou, úsmev stal sa zbraňou každodenného boja. V modlitbe či v práci, v radosti i v pláči šepce si
povedal Pán. On zaistí nebo všetkým, ktorí ho s láskou nasledovali. Nasleduje ho aj Don Bosco. Zbiera chlapcov siroty, ktorých vychováva ulica, zaklada ústav, v ňom sa snaží dať okrem teplej stravy a lásky aj remeslo, ba mnohí vyštudujú a stavajú sa z nich vynikajúci ľudia. Ako priťahoval k sebe malých šarváncov, priblížime vám v scénke, ako Don Bosco chytil prvú rybičku. Panna Mária bola, je a aj naďalej bude pomocnica kresťanov i pomocnica Dona Boska. Dňa 8. decembra roku Pána 1841 na sviatok nepoškvrneného počatia Panny Márie obliekal sa Don Bosco k svätej omši v kostole svätého Františka. Ale nebolo tam nejakého ministranta, v tom akési chlapčisko strčí do dier zakristie svoju strapatú hlavu. Mohol mať zo 16 rokov. Splašený zostal stáť vo dverách. Privábila ho zvedavosť. Nevedel, čo má prv obdivovať. Čudných ľudí, peknú a zvláštnu miestnosť, alebo jej zariadenie. Nie div, že sa vo dverách akosi pozabudol a pozeral vytreštenými očami. Kostolníkovi prišiel vhod a skríkol na ňo. No čo stojíš a pozeráš? Ten ministra poď ministrovať. Nevidíš, že kňaz čaká ministranta? Ja neviem ministrovať. Čože? Nevieš ministrovať? No to na čo sem chodíš? Nemám tú palicu. Keď nevieš ministrovať, to na čo sem chodíš? A chytil z hasina hlava nehlava po ňom. Chlapec od prekvapenia a strachu ani nevedel, kade bežať. Vrazil do zákristie, stade na ulicu. Keď sa kostolník vrátil do zakristie, fúčal od zlosti. Don Bosco sa ho opýtal. Prečo ho bijete? Čo vám spravil? Keď neviem ministrovať, na čo sem chodí do zakristie? Ale preto ste ho nemali byť. A čo vás je potom? Čo má potom? To je môj priateľ. Hneď mi ho zavolajte, musím s ním hovoriť. No dobre, no. Haló, chlapče, hej! Chlapče, vrať sa! Chlapec sa vrátil No, celý Bosko, naľakaný a v očiach mu hrali slzy. Pravda, že bolelo ho privítanie so zhastinákom a ten krik ešte viac. Poď sem, neboj sa, poď. Ja ti nič nespravím. Bol si už dnes na svätej omši? Ešte nie. Ostan teraz so mnou na svätej omši a potom ti poviem niečo pekného. Uvidíš, že sa ti to bude ľúbiť. Chlapec zostal. Po svätej omši a poďakovaní ho zaviedol Don Bosco do izbičky pri zákristii a začal sa ho privetivo vypytovať. Sadni si, chlapče. Ako sa voláš? Bartolomej Kareli. Skadiaľ si? S Astým. Máš ešte otca? Nemám. Umrel. A matku? Aj tá umrela. Koľko máš rokov? 16. Vieš čítať a písať? Ani jedno, ani druhé. Ale spievať a písať hľadám možno vieš. Chlapec sa zasial. Don Bosco sa potešil. Úsmev svedčil, že si získava chlapcovú dôveru. Povedz mi, Bartko, bol si už na prvom svetom príjmaní? Nie. A ráno a večer sa modlievaš? Nie, lebo som sa už zabudol. A v nedeľu na svetom omšu chodievaš? To áno, skoro vždy. Chodíš aj na katechizmus? Nie, bojím sa. A prečo? Lebo by som sa musel hanbiť, že malí chlapci vedia viac ako ja. A keby som ťa osobitne učil katechizmus, prišiel by si? To áno, ak ma nebudete byť. Neboj sa. Nikto nič nespraví. Budeš môjim priateľom a každý ti dá pokoj. Tak, kedy by sme mohli začať? Kedy vy chcete. I dnes večer? Dobre, Alebo ak chceš, môžeme začať hneď. hoci hneď. Don Bosco cítil, že prišla chvíľa veľkých začiatkov a poštolovať medzi tými najviernejšími v malej izbičke neďaleko svetostánku. Kľakol si teda na kolená a vrúcným zdravás prosil nepoškvrnenú pannu o požehnanie, aby mu pomohla zachrániť mládež a zmeniť divé šelmy na baránkov, ako sa mu to kedysi snívalo. Potom vstal a začal s týmto opusteným chlapcom, chuligánom, prvú hodinu náboženstva. Toľko o chytenej rybke a prvom chovancovi veľkej rodiny salesianskej.
nájdeš miesta v našej zemi, kde sa radi vraciame, kde kráľuje láskavá tvár Matky Božej Márie. Zrak má smutný, ustaraný, ako by ťa prosila, a do materskej ochrany volala. Madonna, sveta Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. O dovoľ, sveta Madonna, v náručie tvoje sa striň. Madonna, sveta Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. O dovoľ, sveta Madonna, v náručie tvoje zastriň. V jej náručí nájdeš spokoj a ochrániš sa od zla. Veď pre všetky svoje deti ona srdce veľké má a ochráni ťa od hriechu, keď jej srdce daruješ, keď jej vrúcne opakuješ slova tier. Madonna, sveta Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. O dovoľ, sveta Madonna, v náručie tvoje sa striň. Madonna, sveta Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. O dovoľ, sveta Madonna, v náručie tvoje sa striň. Dnes, keď okolo nás je pokoj, kde sa človek skúliť má, kde sa vrhnúť, keď je k matke, ktorá útechu ti dá. O Madonna, prosíme ťa, milosť svoju dieťam daj, i vypočuj, keď spievame, prosiac ťa. Madonna, sveta Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. O dovoľ, sveta Madonna, v náručie tvoje sa striň. Madonna, sveta Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. O dovoľ, sveta Madonna, v náručie tvoje sa striň. Stretol som Krista na ceste. Šiel bez plášťa a bosý. Zrazu sa vtielil do kvetov a do ruženca rosy. Z oblakov hľadel na náš svet a v zápätí bol prameň. Potom motýl a krotký vták, kde svätý kríž by kráľoval v bankách i na kostolách. Možno sa chystal stvoriť svet, kde zlo sa všetkým príči, kde každá zloba, každý hriech sa odpustením líči. Aj my taký svet staviame. Taký svet, mocný Pane. Nuž, daj nám k tomu veľa síl a svoje požehnanie.
Teresa s misionárkami a misionármi nachádza duševnú posilu a pomoc pri ťažkú prácu pri svätej omši. Prosí Boha slovami: Nedaj mi, Pane, myslieť na seba, ale vždy myslieť na tých, čo ma potrebujú. Nedaj mi, Pane, aby srdce moje tvrdé zostalo pri pohľade na ľudskú biedu vo svete. Naša ďalšia scénka má názov Kvet z misií. Maminka, však to nie je pravda, že ľudia v dedine rozprávajú o našom Jankovi. Čo také o ňom hovoria, dcera moja? No už včera, keď som išla domov z poľa, počula som, ako sa detky rozprávali. Žasnú treba nad smalosťou Janka Dolinských, teraz, keď je v poli najviac roboty, on vraj po inom túži. Sníva, že dušiam v pohanskom svete hlásať bude na zemský raj. Veru tak povedali tetky. Nič na tom nie je zle, dcera moja, keď si Janko vybral takú znešenú cestu a že ide za hlasom srdca tak ako Ferko zachraňovať pohanské duše, lebo veď aj oni potrebujú učenie nášho Pána Ježiša Krista. Dobre, mamička, lenže aj jeho sa máme navždy zrieknúť. Viete, ako dlho nás stálila ráno za odchodom nášho Ferka, ktorý tiež odišiel do diaľa pomáhať trpiacim dušiam. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Vítajte nám, detka. Vítajte, prídete k nám zriedka. Pošťastné. Neviem, či od neho. Možno azda od neho. Písmo na obálke sa mi nepozdáva, jednak už slabšie oči mám. Viem len toľko, že na liste je tu zjabrava napísaná. Píše syn môj jediný, taký čudný pocit srdcom sa mi zmieta. Sadnite si, detka. Píše syn môj z ďalekého kraja. Strpla som. Píše Janko, syn môj milovaný. Zvedala som, či je zdravý. Anička, dieťa moje, dočítaj ten list, to nie je možné, to je len strašný sen. Áno, mamička, aj náš Janko od nás odchádza. Stal sa misijným bratom a ide pomáhať dušiam, ktoré na ňo túžobne čakajú. Ide hlásať kresťanský život medzi pohanou. Ísť musím, posledné to slova môjho najstaršieho syna. Voľa je to Božia. Oče našu pokľaknime. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Mama, pozime, keď žiadne slnko príde, skysajte mi všetko. Za Ferkom a Jankom pôjdem, aj keď je to veľmi, veľmi ďaleko. Chcem dcerou svätého Dominika byť, pohanské deti tešiť, po boku nosiť ruženec a kríž, aby som bola k Bohu blíž a blíž. Oceánom pláva loď, ku brehu ju doprovod, hviezda morská zjaví vám, noc už brehy prikrýva. Nezachádzaj za mraky, voditeľka našich ciest, desia nás mi prízraky, len ty môžeš cieľu viesť. Myslíte si, že je príchod pred nebeskú bránu vec vážna alebo veselá? Posúďte sami. Na nebeskú bránu zaklopala ľudská duša. Svätý Peter otvoril okienko vrátnice a spýtavo na ňu pozrel. Nemal hlásený žiadny príchod zo zeme.
Som dobrá ľudská duša. Práve som to tam dole skončila. Aj tak to za veľa nestalo. A tak som tu. Chcete nejaké odporúčanie? Nie, prečo? Tiež pravda. Nikdy nič zlého som neurobila. Slamku cez cestu som nepreložila. Každú nedeľu chodila pravidelne do kostola. Každý mesiac som sa spovedala. I keď pravdu povediac, vôbec to nebolo treba. Pristupovala som k prijímaniu. Zachovávala som posty. Zúčastnila som sa na puti, v blízkom okolí, ale aj autobusovými zájazdami. Dávala som na operu, i keď som mala malý dôchodok. A jednej starej pani som nechávala obnosené šaty. Tu ťa máme, duša. Čože? To už sú tu papiere zo zeme. Dúfam, že to tam máte všetko podchytené. Je tu jediné dôležité slovo. Klebetnica. No toto? To zaiste na mňa napísala naša domovníčka. Taká symetrika, že o nej si necháte niečo nahovoriť. Keby si pozametala pred vlastným prahom. Na schodách nepozdraví, u mesiara má dlžobý, byt najmenej už 5 rokov nemaľovala. A tie jej peliny, haňba hovorí. Alebo to napísal Rambusek, ten ožran. Večne sedí v krčme, ale druhý by kritizoval. Alebo to bola tá suseda naproti. Tej sa to podobá. Doma si to zrovnať nevie, ale druhý by ohovarala. Aj minule ten jej pagan rozbil okno na chodbe a ona... Zadrž, duša, zadrž. Nepotrebujeme informátorov zo zeme. Máme na to svoj systém. Ale predsa musíte hodnotiť moje klady, moje zásluhy. Zaiste, ale pre túto chvíľu je dôležitá a smerodatná tu napísaná diagnóza klebetnica. Myslela som, že mi je nebe otvorené bez všelijakých ceremonií a ťahačiek. Pre všetkých je nebo otvorené, každý má šancu. Ale pochop, duša, ako by to vyzeralo, keby bolo nebo plné klebetníc. Hoci aj zbožných klebetníc. No v tom by sa nedalo žiť ani týždeň, a nie to večne. To iste chápeš. A čo bude teda so mnou? Pôjdeš na čas do karantény. S týmto bacilom do nášho čistého prostredia nemôžeš. A možno sa tam stretneš aj s pánom Rambusekom a domov dôverničkou. Ale čo ja tam? Veď ja som sa chcela radovať nebi. Podrobíš sa tam pasívne rehabilitačným procedúram. Vy na zemi tomu hovoríte, príjmu vás za zomrelých. Nemôžeš už nič robiť, len čakať. A po čase, no, uvidíme. A kde máte tú karanténu? O poschode nižšie, očistí. A okienko pri nebeskej bráne sa zavrelo. Rozjímavé pásmo o poslaní Panny Márie podľa posla Božského srdca prednesú chlapci a dievčatá. Spevom doprovodí naša spevácka skupina. Duch Svätý je duchom Boha Otca i duchom Božieho Syna Ježiša Krista. Duch Svätý je osobná láska Otca i Syna. On výmenou lásky vytvára ich vzájomnú jednotu. Takto Duch Svätý je dýchom lásky vo vnútrobožskom živote. Potom aj dialóg medzi Otcom a Synom je rozhovorom lásky, ktorá sa uskutočňuje medzi nimi v Duchu Svetom, ako v nebeskom my. Láska je teda nebeskou klímou, sférou vnútrobožského života. Z vnútrobožského života Duch Svätý sa rozdáva ľudstvu rozličným spôsobom v dejinách. Svojou osobnou účasťou sa podieľal na uskutočňovaní spásy. Podľa odvekého Božieho plánu jeho účinkovanie sa malo vyliať na tých, čo uverili v Krista, ktorý mal ešte len prísť. Spievam ti, Mária, pieseň, ktorá mi zo srdca znie a znie. Môj život bolestný jeseň, bolestné čakanie, len tvoja ruka ma iste vyvedie z riechov boja. Ja
osobný vzťah medzi Duchom Svätým a Pannou Máriou. Zásah Ducha Svätého do života Panny Márie na vrchole dejín spásy má svoje zdôvodnenie v jej osobitnom zástoji v diele vykúpenia ľudstva. Boh si vyvolil Máriu za matku svojho syna. Ako matka Božieho syna mala účasť na jeho vykupiteľskom poslaní. Úmerne jej výnimočnému poslaniu v dejinách spásy Boh sa daroval Márii výnimočným spôsobom prostredníctvom svojho ducha. My sme sa teraz zhromaždili na tomto mieste, aby sme rozjímali o pôsobení Ducha Svätého v Panne Márii a o jej spolupráci s ním, aby sme Panne Márii s dôverou predniesli svoje prosby, aby sme jej vyjadrili svoju oddanosť i spevom. O Matka Pána, Matka rajských krás, Ty vieš, čo srdce pálí, vlejadostí do mojej duše zas, keď ju naraz sa vzdiali. Do tvojich rúk ver srdce blúdiace, buď milostivá, duši prosiacej. Mária, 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 poď so mnou krajom mojho domova, do hajov voľných kvetov, kde žehnala ma ruka Otcova, do šírych diaľných svetov. Nech Tvoje svetlo všade hodí ma, buď vždy Ti pomôcť, moja jediná. Mária, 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 Duch Svätý formoval Máriu už pri jej počatí. Mária osobitnou výsadou pre budúce zásluhy jej syna dostala mimoriadnu plnosť ducha. Duch Svätý už pri počatí Márie začal pôsobiť v nej ako sila, ktorá ju pretvárala podľa Božieho obrazu. Zahrnul ju takou plnosťou milosti, že bola počatá bez poškvrny dedičného hriechu. Takto od prvej chvíle svojho počatia bola obdarovaná neobyčajnou krásou svetosti tým, že ju Duch Svätý ako posvetiteľ prenikol pre jej osobitné poslanie Božieho materstva v dejinách spásy. Nepoškvrnená Mária bola dielom Ducha Svätého, ktorý v nej vytvoril plný nadprirodzený život. Nepoškvrnené počatie Márie bolo prvým z troch veľkých diel Ducha Svätého v dejinách spásy. Pozdravujeme ťa, Mária, počatá bez poškvrny dedičného hriechu. Svätá Mária, oroduj za nás, aby sme vrúcnejšie ctili a milovali Ducha Svätého. Na tvoj príhovor nech nás Duch Svätý chráni od hriechu a napomáha nám k svetosti života. O Mária, Matka naša, otíšenie bolestná, my sme Tebe
Jordány, zotrvával v nej a naplnil ju. Mária bola trvalým príbytkom Ducha Svätého, ktorý prebýval v jej srdci ako v chráme. V nej sa modlil, disponoval ju pre službu, viedol ju k dokonalej láske a jednote s Bohom. Ak platí výrok apoštola národov, že každý človek obdarený milosťou i chrámom Ducha Svätého, tak výslovne ho možno aplikovať na Máriu. Všetká činnosť Ducha Svätého v Panne Márii bola dielom tajomného posvetenia a ona bola v plnom slova zmysle chrámu Ducha Svätého. Pozdravujeme ťa, Mária, ty chrám Ducha Svätého. Svätá Mária, pros za nás, aby aj v nás ako v chráme prebýval Duch Svätý. Nauč nás vážiť si jeho prítomnosť v nás, aby sme z nepravej lásky alebo zo slabosti nerúcali tento chrám v sebe i v iných. Mám v srdci meno zapísané, sťah slnko sviesa jeho jas. To meno milé je a vzácne, je plné radosti a krás. Meno Márie, meno Matky mojej, tak sladko znieje v každý čas. Meno Márie, meno Matky mojej, tak sladko znieje v každý čas. To meno vzývať neprestanem, na svite volám o pomoc. S ním radosť a vám s ním sa lúčim, keď odpočinku zve ma noc. Meno Márie, meno Matky mojej, tak sladko znieje v každý čas. Meno Márie, meno Matky mojej, tak sladko znieje v každý čas. Duch Svätý naplňal Máriu svojimi darmi. Pre jej vznešenú úlohu obdaril ju takou šírkou darov, aké neudielil nikomu inému. Dal jej pôvodnú svetosť, akú mali prví ľudia pred pádom do hriechu. To znamenalo, že všetky svoje city a spontánne hnutia, ktoré prechádzali každé jej slobodné rozhodnutie, mohla integrovať do úplnej odovzdanosti Bohu. V každej situácii myslela len na to, čo Boh od nej žiada. Jej život bol preniknutý silou ducha. V chráme, kde podľa tradície trávila svoje detské roky, Duch Svätý ospecoval, vychovával a učil Máriu, ktorá sa z jeho vnúknutia zasvetila najvyššiemu sľubom panenstva. Sám Duch Svätý bol pôvodcom Máriinej viery, nádeje a lásky. Pozdravujeme ťa, Mária, plná milosti. Svätá Mária, daj, aby sme sa vrúcnejšou úctou k tebe stávali schopnejšími prijať dary Ducha Svätého. Na tvoje orodovanie nech nás Duch Svätý naplní svojimi darmi pre dobro cirkvi a ľudstva. Chválu zdajme, o kresťania, najsvätejšej Matke Pána. Peňme vrúcne, nebies kňažnej, vzývajme ju všetci snažne. Mária, Mária, Gverenica víťazná. Mária,
Najväčším darom Ducha Svätého Márii bola láska. On sám sa jej daroval ako Božia láska a mimoriadnym darom rozumu a vôle urobil ju vnímavou pre dialog lásky. Obohatil ju láskou svojho Božieho života, aby mohla plniť svoje poslanie. Mária vstúpila do duchovného spoločenstva lásky plnosťou viery, ktorou sa úplne odovzdala Bohu. V Duchu Svetom žila toto spoločenstvo s Bohom. Máriina láska k Bohu ako mimoriadny dar Ducha Svätého bola väčšia a čistejšia ako u ostatných stvorení. Táto nadprirodzená láska v prehojnej miere oživovala srdce Panny Márie. Velebí moja duša Pána, a môj duch jasa v Bohu mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tí, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil stromov a povýšil ponížených. Hladný nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätal na svoje milosrdenstvo. Ako sľúbil našim otcom, Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Dnes sviatok Tvojej veľký, Mária, naša Matka. Ja k Tebe dvíham svoje zraky. Ty dobrá, najlepšia zo všetkých, krásna Panna, moja nádej sladká, k výšinám, hore nad oblaky. Dnes celé nebo hold Ti vzdáva, Mária, moja Matka, nepoškvrnenej pieseň prosby spieva. I mne sa v duši túžby sveté roja a myšlienka sa slovom priodieva. Prichádzam k Tebe ako verné dieťa, keď žiara v ňom lásky mocne splanie. V ruke Ti nesiem kytku kvietia, tak vyjadriť chcem svoje milovanie. Keď k nohám Tvojich zbožných ľakám, nesúc Ti srdce, dar svoj celý. Veľkosti Tvojej sa verne ľakám. Prosím ťa, príjmi príhovor môj vrelý. Mám radosť, že si oslávená bola, že syn ťa vtedy dvihol k sebe, že pravda tá sa dogmou viery stáva. Nepoškvrnený spievam teraz Tebe. Kráľovna nebies, Panna Mária, Ty najkrajšia z hviezd, čistá ľalia. Ku Tebe vzdycham, zbožný národ Tvoj, modlitba Ti dvíham, zmierni nepokoj. Priduj nás do svojho lona, k Tebe vyneme sa s dôverou, a keď telo naše skloná, poslednou buď oporou. K nám sa obráť, o Matka láskavá, zmierni
Vážení priatelia, touto našou Mariánskou akadémiou sme chceli oslaviť našu nebeskú Matku Pannu Máriu. A skrze ňu predovšetkým nášho nebeského Otca i jej premilého Syna. Chceli sme vám ukázať, že Panna Mária ozaj pomáha všetkým, čo ju o to prosia, pomáha malým dietkám, berie ich pod svoj plášť, pomáha dievám a mladíkom, ktorí sa chystajú či už do kláštora alebo za kňazov, pomáha aj kňazom pri ich pastoračnej práci i tým, čo sú alebo sa chystajú na misie. Pomáha aj nám všetkým, veď je naša matka, keď ju o niečo prosíme. Lenže aj ona od nás niečo chce. Nielen oslavu a modlitby, ale hlavne dobré skutky, a to preukazované na všetkých miestach, kde sme postavené, či už doma, v škole, na pracovisku. Byť k sebe milší, ohľaduplnejší, pomôcť tam, kde je potrebné, potešiť toho, koho potešiť treba, a potom môžeme byť istí, že Panna Mária neopustí nás, ani celý náš slovenský národ. Ďakujeme vám za účasť a dobrú atmosféru a nakoniec všetci by sme si mohli zaspievať mariánsku pieseň Spievajme Marii. Všetci spolu.